Ročný nahrávač Dušan Gálik, jeho plachtiaci servis na Dediča. Marian Hrušík zabezpečuje prvý bod pre domáci tým. Ktorý, ako sme počuli, Romana Špačeka stále veľmi živé. Margerit bol zachytený, alebo lepšie povedané, jeho prvý pokus, ten druhý znova. Šut v poli. Výborný útok Mariana Hrušíka, 4-4. Dvakrát neúspešne s pokusom na zložiť loptu Andrej ani v Top Teams Cupe, keď otočil v podstate stretnutie vo svoj prospech. Ale to sú už doby dávno minulé, ak sa tak dá povedať. Práve cez jeho slabší presah prešla lopta. Nováci musia ešte hrať. Ešte raz nahrávka na Pastoreka. Minárik. Dedič vzadu zachytáva Šomko. Nahrávka na Hrušíka. Je to bod pre Púchov. Malachov servis skrátený. Ešte raz Minárik. Ochodnícky. Gálik. Puchovčanov veľmi veľa. Puchovčania zahrali podobným spôsobom v prvom sete aj na palubovke VKP Bratislava, ale ten set napokon stratili. Čo dokážu teraz? Hrušík získava ďalší bod, už 20. Prepáčte, 19.